neodovzdáva. Tu budeš mať tie peniažky, to potom s pánom riaditeľom, dobre? A toto teraz budeš všetko podpisovať. Toto riaditeľ toto nie. Toto je, že ty si zažiadala, aby sme ti vyplatili tie peniažky, to odchodné. Dobre? Koľko si podpisovala peňazí? 904 aj 20 centov, je tak? 904 aj 20 centov je? 600, 700, 800, 900, 904 aj 20 centov. Rýchly 811. Demeran, pravidelný odchod 8 hodín 8 minút, príde k nástupišťu 1. Len sa drž. Nech to neboli zabité roky, čo si bola u nás, dobre? Medzi stanicami Veša a Loch budú z prevádzkových dôvodov prepravení autobusy. Vyjdi hore. Poď. Nech ti tam dám batožinu. Nesse sa potom raz budúcnosti. Iba si. Kornel. Szépen név Kornel. Milan. A Milan is szép. Henrita. Nu tényleg nevet neki? Ha, vallasztja Henrita, Ratko. No šta je on sa svi hoće kod vidjeti? Hát jó, hogy felfül lesz, egy mi nevet. Zdenko, Gabriela, Desider, Viktor, tu je. Február, márciusban van neki. Viktor,
štvrtok. A film to mal taký Viktor? My? Áthac. Non c'ha lo pesto. Aldi, questa è la tavola. Dormia. Ei, ma emme mä paljon mollekin kyllä. Täällä. Mikä? Telo. Keďže týmto posledným prejavom svojej vôle ste sklonili predpísané náležitosti, ktoré vyžaduje právo ktorého Slovenskej republiky, pre vznik manželstva, vyhlasuje naše manželstvo za platné uzavreté. Hlavička. Izzy, hoće presivaš me, ti si na motom. No. To nie je dievčatko. Toto, čo sa teraz ukázalo tu, tak to boli vajíčka. To sú vajíčka. Tak chlapčeka budem mať. Tak, to bude chlapček. Ježiš. A ja som kúpila už všetko ružové. A to nevadí. A čo na to hovoríš, že to bude chlapec? Teším sa, ale chcela som devču. Tak to je jedno, aby to bolo zdravé, ale môj muž sa bude potešiť, lebo on sa veľmi chlapčeka. Volám sa Irena Dunková, som z Rychnavy. Som tu kvôli utekám. Som fetovala,
S kamarátkou sme plánovali, že zabijeme nočnú, zoberieme jej telefón, peniaze, kľúče a že pojedeme potom do Trnavy za frajerom, za mojím. Potom, že pojedeme do Rakúska. Ale nespravili sme tú vraždu, ale jej došiel kamarát, vykopol dvere a sme ušli. Ako si predstavuješ život, keď odtiaľto odídeš? Ježiš, to je ťažká otázka. Ja si predstavím život, že budem šlapať. Asi. Chceš ešte utiecť? Áno, A utečieš? to je isté. Tuto ešte mám trošku. Teraz to pred chvíľočkou začalo znova horieť. Čo si myslíš, že my ťa nemáme radi? Prečo? Ona poslala. Ona. Našťastie v poslednej chvíli. Irena. Drž sa ma silno a dýchaj zhlboka. Si sa zošalila. Takéto mladé dievča. Keby sa jej bolo niečo stalo, tak sa jej dúfam, že nestalo nič. Áno? Tak ja už tu nie som s vami. Už som v Justičáku, alebo niekde v Trnave na nejakých výsluchoch, lebo ja som riaditeľ. V konečnom dôsledku zodpovedám za všetko, áno? Čiže aj za to, že toto tu urobí nejaké šialené dievča. Rozum mi zostáva stáť. A to pritom ju včera v noci doviezli z úteku dlhodobého. A neviem, čo sa porobilo. Síce ona sa vyhrážala, že ona utečie, ale to rozprávajú všetky, ale ona sa vyhrážala, že ona to tu podpálí. Ja len dúfam, že sa nám sem už nevráti, že ju snad dajú na psychiatriu, lebo potom čo budeme? Ona nám môže každý deň ohrozovať všetky naše dievčatá, môže to zopakovať. Ako jej v tom my zabránime. Nemám slov. Taký môj pohľad je, že ona proste sa cíti úplne taká neprijatá. Aj rodinou tu sklamala, pretože ona vždycky sa chcela dostať domov na prázdniny, dostala sa. Tu sľubovala, že neújde od otca, lebo ona má problém s tým, že vždycky od otca ujde. A potom šlape niekde. No a samozrejme, že ten otec sa na ňu hnevá, potom ju chce poslať sem naspäť. Ona vždy tvrdí, že nie, že ja už to zvládnem, neújdem, ale vždy ušla. Čiže ten otec sa na ňu hnevá, je z nej sklamaný, dáva jej to najavo. Ona jednoducho na tom otcovi strašne záleží, viac ako na matke, na toho otca veľmi tak dá, na ňu ľúbne. No a teda, keď jednoducho už aj u neho zlyhala, tak ona, na čo sa má snažiť? Ona potrebuje niekoho, ku komu by sa mohla tak vzťahovať. A ten Viktor jej to tak poskytol, ten s ktorým ušla a jednoducho ona pôjde za ním a pôjde za Viktorom. Takže z môjho pohľadu ju teraz ako nemá čo držať, aby sa dobre správala. Takže asi tak. No. Je to dosť nebezpečné, ona sama pre seba je nebezpečná. Nebudem sa vyjadrovať udalostiam, ktoré sa riešili tu piatok, dobre? To tu pán riaditeľ riešil. Myslím, že ešte aj tak potrvá pár dní, než sa to všetko vysvetlí a hlavne než to upraceme vôbec a než sa tá miestnosť dá do poriadku. Takže ja prejdem na to, čo nás čaká dnes a zajtra. Viete, že idete zajtra do divadla? Aj vám čítali, páni učiteľi? Nie. Ja nejdem. Chcete ísť do divadla? Nie. Tak od rána budeme malovať? Áno.
viete o tom, že čo urobila Irena tu na... To je hrozne moje. To by som ja to nespravila, by som také srdce nemala sa zabiť. Prečo to urobila? Ona nám takto povedala, ešte ráno nám povedala, že ona tu nevydrží, že ten deň hneď utečie. A potom jej devčata dali zapalovač. Že jedna devka jej dala, sa priznala, že si dala vo vlasoch zapalovač. Záchranka, ktorá bola privolaná k tomu požiaru, previezla Irenu do Trnavskej fakultnej nemocnice na Áro. A z Ára sme dostali informáciu potom, že je prevezená na detské oddelenie. Zvoní mi telefón, že Irena zdrhla. Jak zdrhla? Odkiaľ však bola na detskom, nie na tejto v nemocnici. No, že tam išla návšteva, za tou jednou našou dievčinou došli starí rodičia a oni využili tú chvíľu, akože vyšli von s nejakým tým Rómom. Áno, Irena, ale tá sociálna naša ho nepoznala, kde by ho poznala. Zdravotná ho takisto nejak neevidovala, že kto to je, čo to je. A sociálna, že kam ideš, Irenka? Že ideme len túto na chodbu. A odrazu začala utekať dole po schodoch. A sociálna mi hovorí, ja som utekala za nimi, ale kde? Takže volala na políciu, potom volala mne. V nemocnici primárovi povedali, alebo lekárovi, ktorému si povedali, že teda ona zdrhla. Oni povedali, však ale my sme ju prepustili a už je to vaša starosť.